Pizza ready? Je 1:30 po obede. Som pol hodiny po obede. Toto je môj čas. Ľahám si do postele, zatváram oči a neviem nič o svete. A hneď prichádzajú sny, vidím tvári a farby. Totálne tripy, netreba mi LSD, snívam si. No viem, že úplne nezaspím. Za lockdowny som fakt vyskylil napy. O pol hodiny vstávam a som fresh. Dám si ešte snack, potom z cesty bež. Ja potrebujem nap. Každý deň po obede. O pol hodiny vstávam a som fresh. Dám si ešte snack, potom z cesty bež. Ja potrebujem nap. Každý deň po obede. Ale dnes o 1:30 kráčam do školy. Prednáška o českom povojnovom umení. Netuším, o čom profesorka hovorí. Spomínam si na Gimply, hlava na lavici. Peťo nespí, čo si robil v noci? Prepačte, ja som vo vývoji na veky. Ako v škôlke, povinné nepí. Zaviedol by som na všetky školy, aj do zamestnaní, lebo inak asi ostanem navždy nezamestnaný. Keď si nedám nep, som odrovnaný. A isto nechcete, že by som písal navždy pesničky, v ktorých všetky rymy sa končia ičkami. Je 1:30 po obede. Som pol hodiny po obede. Toto je môj čas. Ľahám si do postele, zatváram oči a neviem nič o svete. A hneď prichádzajú sny, vidím tvári a farby. Totálne tripy, netreba mi LSD, snívam si. No viem, že úplne nezaspím. Za lockdowny som fakt vyskylil napy. O pol hodiny vstávam a som fresh. Dám si ešte snack, potom z cesty bež. Ja potrebujem nap. Každý deň po obede. O pol hodiny vstávam a som fresh. Dám si ešte snack, radšej mi z cesty bež. Ja potrebujem nap. Každý deň po obede. Mám veľmi zdravý a tvrdý spánek, ktorý mi v niekoľka hodinách poskytuje všechen odpočinek, ktorý potřebuji. Když se probudím, jsem v dokonalé formě. Vyskočím z postele a začnu dělat dobré věci. Využívaj je každou minutu. Nepracuji již několik let.
Táto pesnička je pre môjho bývalého landlorda. Chcel by som byť majiteľom a vyberať pengy, zjediť byty a pozemky, sedieť celý deň na riti a pozerať do telky. Chcel by som byť majiteľom a vyberať pengy, zjediť byty a pozemky, sedieť celý deň na riti a pozerať do telky. Po 4 rokoch v Prahe má sa prvý vlastne neprúchozí pokoj. Policu s knihami, gitári. Cítil som sa starý na to, že by mi takto chodil cez izbu. Keď si tancujem na Franky Kosmos. Na môj pokoj má aj zo pár nevýhod. Rozbitý nábytok, za hlavu preteka zachod. Nič by mi nevadilo, keby tu nebola zima jak šľak, lebo majiteľ je idiot. Proste mám dieru v stene, normálne pod oknom. Tam, kde som takedy mal plynové kúrenie, je teraz taká diera, že môžem strčiť hlavu von. Proste mám dieru v stene, normálne pod oknom. Tam, kde som takedy mal plynové kúrenie, je teraz taká džúra, že môžem strčiť hlavu von. No nič, majiteľovi píšem SMS. Keď to nevyriešite, tatu nemôžem umrieť, onže jasná vec. Tak kedy kúpil nový radiátor, donesem mi ho len čo bude môcť. No volám mu o mesiac, on je na chate. Volám o ďalší mesiac, on je v Kanade. Fajne, ešte že keď treba platiť nájom, tak furt sa zjaví zdakade. Lebo on má rád cash, rád drží v ruke fyzické peniaze. Cítim sa aj v stredoveku, keď mu podávam 2000 pred jeho dverami. On sa tvári jak šľachtic na hrade. Požičal som si elektrický ohrievač, taký, čo žerie asi tak 1 000 000 elektriny. Takže 2 mikiny, 2 deky, len oči mi vidno spod periny. Celé dni klepem sa od zimy. Žiadneho dňa počúval som gleba, povedal som si dosť. Dvihol som telefon, že mu naložím také tisy, že sa už nikdy nespamätá. Sprdol ma, jak malého chlapca, jak zmoknutého psa. Žiadny menší nájom, žiadna legislatíva. Keď si budem tak vyskakovať, tak o chvíľu tu bude bývať iný nájomca. Druhý týždeň majiteľ stojí pred bytom. Môj drsný tón asi pomohol, stal tam aj s mechanikom a v rukách držali môj nový radiátor. Mechanik vybral staré kamna, ostala tam polmetrová diera von. Hovorí, treba zavolať zjedníka, zase to poriadne z oboch strán. A majiteľ mal iný plán, prečo by takoho platil, keď to predsa zvládne sám. Vybral izolačnú pénu, nastriekali tam a bolo hotovo. Samozrejme to spravil úplne na hovno. Fúka mi tu, je jedno či som von alebo dňu. No nič, dávaj do Bauhausu. Kúpil som si pénu a spravil to na novo. Samozrejme to spravil úplne na hovno. Fúka mi tu, je jedno či som von alebo dňu. No nič, dávaj do Bauhausu. Kúpil som si pénu a spravil to na novo. Chcel by som byť majiteľom a vyberať pengy, zdieľať byty a pozemky, sedieť celý deň na riti a pozerať do telky. Chcel by som byť majiteľom a vyberať pengy, zdieľať byty a pozemky, sedieť celý deň na riti a pozerať do telky. Klári, vidím, že si sad, poď si ľahnuť ku mne, vypni si net, poškrapkám ťa po vlasoch a potom po chrbte, bude ti lepšie, keď si zahráme na klarinet. Klarinet, keď škrapkám Kláru po chrbte a robí zvuky ako klarinet. Keď som ti povedal, že som do teba neodpovedala, si bola si zmetená, ne že by si nechcela, iba si nevedela, čo to znamená. Slovenčina, žiaľ, nie čeština.
Je to môj rodný jazyk, no a tak väčšinu veci, čo by som ti chcel povedať, by povedala lepšie rastlina. A tak ti píšem básne na chrbát prstami, skejtujem mini rampe medzi lopatkami, dotýkam vysiela neurónové signály o veciach, ktoré ti neviem vyjadriť slovami. Tvoja chrbtica je highway, jazdím po nej 30, ja jenom fajná. Viem, že by si radšej bola niekde v stáne. Neboj sa, aj to sa aj chvíľ stane. Ideme na highway. Autobusom nie na mojej káre. Klári, vidím, že si sa poď si ľahnuť ku mne, vypni si net, poškrapkam ťa po vlasoch a potom po chrbte. Bude ti lepšie, keď si zahráme na klarinet. Klarinet, keď škrapkam Kláru po chrbte a robí zvuky ako klarinet. Tak ti píšem básne na chrbát prstami, skejtujem mini rampe medzi lopatkami, dotýkam vysiela neurónové signály o veciach, ktoré ti neviem vyjadriť slovami. Básne na chrbát prstami, skejtujem mini rampe medzi lopatkami, dotýkam vysiela neurónové signály o veciach, ktoré ti neviem. Píšem básne na chrbát prstami, skejtujem mini rampe medzi lopatkami, dotýkam vysiela neurónové signály o veciach, ktoré ti neviem vyjadriť slovami. Pri posteli ja ležím na nej, netreba to preháňať, však aj zajtra je deň.
Ďakujeme za vypočutie. Keby ste mi chceli prispieť na proteínový prášok, môžete si kúpiť napríklad kazetu s albumom Čas na smenu. Link v popise. Díky.